This one needs to be more curly. Čaute, konečne dnes mám ďalšie video pre vás. Sú to obľúbence za, dajme tomu, že už za november, lebo som v poslednom čase asi dosť dlho nedala žiadne obľúbence, takže dnes mám pre vás toto nové videjko, v ktorom sa dozviete moje novoobjavené najobľúbenejšie produkty za posledný mesiac. Skúsila som tento šialený účes, v ktorom mám takéto veľké brčkavé vlasy, takže je to sranda, mne sa to páči, takže možno to budem nosiť častejšie. We will see. Dobre, takže poďme pekne po poriadku. Prvý môj obľúbený produkt, ktorý vám chcem ukázať, nie je z dekoratívnej kozmetiky, ale je to zubná pasta. Bola som v poslednom čase chorá, mala som antibiotika a stále som pila čaj, pretože som mala hrozný kašeľ a brala som sirupy, lieky, čaje a moje zubky boli z toho hrozne žlté. A tak som rozmýšľala nad niečím, čo by mi ich mohlo vybieliť, ale nechcela som na to minúť zase viac ako 20-30 eur. Študentský život, takže som hľadala nejakú zubnú pastu. A mám už jednu odskúšanú, je to zubná pasta od Crest. Myslím, že stojí 13 eur, alebo nejak 14 možno. Nechám vám na všetko linky dole v popisku, ale chcela som vyskúšať niečo nové, pretože tu si treba objednávať cez internet a ja som nechcela čakať. A mala som nejaké zľavy do DM-ky, takže táto zubná pasta Swiss Dent sa volá, je to Extreme. Je to extrémne bieliaca zubná pasta s obsahom sódy, sa mi zdá, takže ak máte citlivé ďasná alebo zuby, tak vám to neodporúčam. Ale mne osobne tá zubná pasta dosť, akože nemám nejaké, že by ste odpadli biele zuby, ale je to oveľa lepšie, všetok ten povlak s čajou a sirupou mi to odstránilo. A používam ju tak, že ráno si umyjem zuby s touto zubnou pastou a večer s klasickou Elmexkou, alebo akú tam už mám, neviem. Druhý môj obľúbenec, najobľúbenejší sú, žiadne prekvapenie, už ste ich predtým aj videli vo videách, lenže obohatila som moju kolekciu o nové slíkové Mad Me rúže. Pretože my sme sa strašne, aj ja, aj Siska, aj Barča, sme sa úplne zaľúbili do týchto rúžov, tak sme si naobjednávali ešte ďalšie otiene. Teraz na jeseň a zimné obdobie sú to takéto neutrálnejšie farby, ktoré sú ale úžasné a možno sa vám zdá z tých obalov, že vyzerajú všetky podobne, ale to nie je tak. Takže urobím vám aj také malé vzorky teraz. Čiže prvý je rúž od Mad Me Petal, ten je taký najfarebnejší, ak by sa to dalo povedať, je to takáto rúžová matná farba, ktorá sa skôr hodí podľa mňa takým tmavším typom, len pretože keď som veľmi bledá, tak to dosť kričí, ale zase keď chcem výrazný rúžový rúž, tak aj tento je super, čiže Petal. Ďalej úplná klasika, ktorý keď nemáte žiadny rúž, tak máte tento. Je to Birthday Suit. To je táto dvojka vedľa neho, neviem, či to je dobre vidno, dúfam, že je. Ďalej, ten, ktorý mám momentálne na perách, je to Mad Me Shabby Chic. Ten je náš najobľúbenejší, to Siska nosí non-stop. Ale je to fakt krásna farba. To je tento. Brutálny. A keď sa cítite odvážnejšie trošku a chcete trošku zaexperimentovať aj s tmavšími odtieňmi, čo sa na zimu veľmi hodí ku kabátu, ja mám biely kabát teda a vyzerá super tento rúž, keď si dám. Je to Velvet Slipper a je to takáto tmavá vínová farba. Sú brutálne, dlho držia, nie sú až tak vysušujúce ako niektoré iné dlhotrvajúce rúže. A proste sú to lásky. Takže ak chcete rúž, ktorý môžete mať stále po ruke, ktorý nemusíte dávať 100-krát znova si ho aplikovať, ktorý je úžasný, tak sú to tieto rúže. Teraz zvyšok videa bude mať pokreslenú ruku, tak to ignorujte, prosím vás. Môj ďalší obľúbenec veľký, ktorý bol darček, ktorý som si nekúpila sama, ale som ho dostala, je táto paletka od Zoevy. Cocoa Blend. Úžasná, nádherné farby. Používam každý jeden tieň v tej paletke. Nemám rada, keď sú tam nejaké zbytočné odtiene a v tejto palete nie sú ani jeden z tých tieňov nie je zbytočný. Pretože sú krásne neutrálne, sú skvelé pigmentované, to vám akože
to už len táto biela, čo väčšinou akože tie highlighty, no nič moc, ale akože aj túto tak to je brutalita. Neviem, či to teraz vidíte, mám bledú ruku, ale na očiach vynikne nádherne. Musím povedať, že tieto 3 spodné farby aj spolu s touto sú moje najobľúbenejšie. No a momentálne mám ale na očiach tento odtieň, tento do ružovkastá a spolu aj s tým a s týmito dvoma farbami. Toto je krásna matná hnedočierna. Táto sa zdá do fialová, ale je to skôr taká do sivastá odtieň. Je to taký skôr do sivastá odtieň a sú úžasné tieto farby. Sú bez akýchkoľvek parabénov, bez olejov, bez vôni, bez všetkého, čo by vám mohlo dráždiť oči. Sú skvelo pigmentované, takže ak hľadáte jednu paletu, ktorú budete celý rok používať, tak si kúpte túto. Určite neoľutujete. Myslím, že tieto dva rúžiky od NYXu som spomínala už aj v minulom videu, v tom jesenné rúže. Som mala tento fialový a som s nimi veľmi spokojná, pretože máte v jednom rúži akoby dva produkty. Na jednej strane je, z druhej strany som to otvorila, na jednej strane je ceruzka a na druhej strane je klasický rúž krémový, ktorý sa otláča, ale je veľmi pekne pigmentovaný. Takže toto je odtieň Cinnamon Spice a vo videu už som mala Poppy and Lily, tento fialkastý odtieň. Alebo nemala som ho v tom videu? Jaj, nie, tam som mala ten tekutý. Takže Ombre NYX Lip Duo sú super rúžiky. Jednu nevýhodu veľkú však ale majú, že tá časť, kde je ceruzka, ak to pozerá niekto z NYXu, tak to opravte, pretože keď si to vytiahnete, no teraz to nerobí, sviňa. Niekedy, keď ju vytiahnete, vytlačíte veľmi von, táto to urobí, tak ona vám vypadne, proste a môžete ju naháňať kade tade a nedržia tam poriadne tie ceruzky, takže to je úplne na figu, ale sú pekne pigmentované, ak si to opatrne viete dať, tak OK, ale no... ale aj tak sú fajn. Ďalšie z mojich obľúbencov novembrových, čo sa týkajú hudby, tak vám teraz poviem, koho som stále počúvala v poslednom čase, bol to Conor Maynard. Je to taký youtuber, ktorý robí rôzne cover verzie, ak chcete kľudne si ho vygooglite a má super hudbu. A okrem toho počúvam album Michael Bublé, Christmas, Christmas Present, neviem, ako sa volá ten album, vianočný album od Michael Bublé a druhý od Kim Walker-Smith, When Christmas Comes. Čiže ak sa chcete dať do nálady vianočnej, tieto dva albumy vám odporúčam. A ak nechcete niečo vianočné, tak potom Conor Maynard a všetky jeho rôzne cover verzie na YouTube, aj na Apple Music, ak si nájdete. Dobre, to je všetko na dnes dnešného videa a prajem vám krásny koniec novembra, začiatok decembra a vidíme sa v ďalšom videu už čoskoro. Ahojte!